Vzdialenosť od väčších priemyselných centier, ťažko prístupné cesty do dedín a kopaníc, biedne políčka v členitom teréne, to všetko poznamenalo územie Horného Spiša a Zamagúria, pečaťou chudobný a zaostalý kraj. Na území jedného z najmenších okresov, Starej Ľubovne, nebolo okrem jednej súkromnej píly a niekoľkých menších píl žiadneho priemyslu. Muži odchádzali do cudziny za prácou, alebo sa túlali s drotárskou brašnou, aby zarobili na každodenný chlieb. Oslobodením sa začala premena tohoto okresu. Železničnú trať Orlov-Plaveč-Podolinec začali budovať ešte koncom minulého storočia. Slávnostného otvorenia novej trate sa však obyvatelia dočkali iba pred 6 rokmi. Dávna túžba sa splnila. 7 stanicami tohto kraja prešiel vlak vôbec po prvý raz. Iba pred rokom začali stavbári v Starej Ľubovni stavať halu, v ktorej sa podľa plánu mala o pol roka začať prevádzka. Keď budúca tkáčovňa začala dostávať konkrétne obrysy, sedeli tieto dievčatá v laviciach závodnej školy v Liptovskom Mikuláši. Ich vekový priemer je nízky, 20 rokov. Ale na najmodernejších strojoch vyrábajú štvrťročne do 250 tisíc metrov polyamidových tkanín. Dievčatá tvoria základ budúcej textilky, ktorá zamestná do 900 ľudí už koncom tejto 5-ročnice. Vybudovanie závodu ani zďaleka nie je jediným plánom či úlohou, ktorá stojí pred budúcimi poslancami národných výborov. Medzi ich povinnosti bude patriť i starosť o včasné dokončenie domu služieb v okresnom sídle. Do konca roku 1975 vyrastie v Starej Ľubovni nová dominanta, kompletne vybavené sídlisko. Vyše 1300 rodín v okrese bude už onedlho bývať v novom. Či sa tieto predsavzatia stanú skutkami, to bude záležať aj na pracovníkoch závodu Prefab v Orlove. Dodávajú prefabrikáty a skeletové prvky do celej republiky. K 50. výročiu založenia strany sa rozhodli vyprodukovať hodnoty o 2 milióny korún naviac. A to pri súčasnej núdzi o stavebný materiál veru naozaj nie je málo. Pred oslobodením pripadali na celý tento okres traja lekári. Z 1000 živonarodených detí zomieralo 300. Dnes sa o zdravie obyvateľov stará 42 lekárov a 150 zdravotníckych pracovníkov. Malý človečik uzrie svetlo sveta v tom najlepšom prostredí novej nemocnice. Miestom oddychu v tomto okrese sú Vyšné Ružbachy. Ich slávu šíri niekoľko liečivých prameňov. Avšak nielen vďaka kúpeľom sa meno Vyšných Ružbách dostáva do sveta. Šťastný nápad dal pred 6 rokmi podnet k založeniu Medzinárodného sochárskeho sympózia, na ktorom sa zúčastňujú umelci z celého sveta. Pradávny boj človeka s prírodou tu dostáva svoje vyjadrenie v spojení a zaradení umeleckého diela do jeho prirodzeného prostredia. Jeden oheň v srdci, druhý v peci, zvykne sa hovoriť o tehliaroch.
Pravdivosť týchto slov potvrdzuje majster tehliarského remesla, dnes už dôchodca Viktor Mydlo. Vytvára dodnes svojrázne figurky z hliny, ktorá mu za takmer polstoročnej práce v ružomberskej tehelni tak prirástla k srdcu. Pravda, spomienky sa viažú k tej starej, ktorá zahájila výrobu pred 100 rokmi. Vedľa nej vyrástla nová, moderná, nákladom vyše 100 miliónov korún. Automatické linky vyrábajú tvarovky pre keramické panely, komínovky a tie druhy tehál, ktoré najviac požadujú stavebné organizácie. Celkové 85 miliónov tehál vyrobia v oboch závodoch a nad týmto číslom zapresá každý, kto sa rozhodol stavať alebo žije v očakávaní nového bytu. Technický problém v poľskej továrni Polfa zblížil dve tak navzájom vzdialené profesie, ako sú farmaceuti a piloti. Salicilové nádrže vo fabrike začali po 8 rokoch hrdzavieť a tak ich bolo treba vymeniť za nové. Ak je nádrž priveľká a otvor hore, pomôže len vrtuľník. A tak putovali 13-metrové kolosy o váhe 3,5 tony do továrenskej haly vrchom. Táto náročná operácia trvala 2 dni. Farmaceutom však ušetrila celé 2 týždne starostí a práce. Nové dopravné tryskové lietadlo vyskúšali v Brémach. Je nemecko-holandského pôvodu a dostalo pomenovanie Fokker. Na štart mu postačuje 500 metrov a vo svojich útrobách je schopné prepraviť 44 cestujúcich. Skúšobný let absolvovalo nové lietadlo v rýchlosti 300 km a vo výške 1000 metrov. Fokker sa má stať typom lietajúcim na krátkych vzdialenostiach a schopným pristávať i na piesčitých či trávnatých plochách. Sovietský zväz v umeleckej fotografii je názov výstavy, ktorá po úspešnom putovaní svetovými metropolami neobyšla ani Bratislavu. V rôznych tvorivých postupoch a žánroch prelína sa dokumentárny pohľad s umeleckým stvárnením skutočnosti. Pretváranie sveta sa nezaobíde bez pokrokového programu. Sovietská fotografia ho umocňuje a v tom je jej spoločenské poslanie. Po 15. raz sa zišlo vyše 3000 mladých ľudí z celej našej vlasti i zo zahraničia na medzinárodnom výstupe mládeže na rysy.
záštitu nad jubilejným ročníkom venovaným 50. výročiu komunistickej strany Československa a Československému komsomolu prevzal prezident republiky armádny generál Ludvík Svoboda. Srdečné bolo zvítanie prvého predstaviteľa nášho štátu s mladými ľuďmi, ktorí sa tohto roku zišli pod Tatranskými končiarmi. Organizátori však nezabudli ani na zaslúžilých pracovníkov predchádzajúcich ročníkov. Z rúk podpredsedu Ústredného výboru Socialistického zväzu mládeže súdruha Moncmana prevzali čestné diplomy. Potom kroky stoviek mládežníkov smerovali na Rysy, kde už tradične vrcholí táto veľkolepá akcia. Vyše 2500 mladých účastníkov turistov si od cílom miesta, ktoré pred 58 rokmi navštívil Vladimír Iljič Lenin. V Sovietskom zväze oslávili tradičný deň vojnového námorníctva. Tisíce Leningradčanov sa zúčastnilo na prehliadke bojových lodí Baltskej flotily. V hrdinskom Sevastopole sa predstavili všetky najmodernejšie prostriedky bojovej techniky. Ponorky, bojové či lietadlové lode, zúčastnené na prehliadke, sú spoľahlivou ochranou morských hraníc Sovietskeho zväzu. Mesačný jeep a v ňom traja americkí kozmonauti, tvoriaci posádku lode Apollo 15, David Scott, James Irwin a Alfred Warden. Prvý zostúpil z mesačného modulu David Scott a je tak siedmým kozmonautom, ktorý sa dotkol mesačnej pôdy. O chvíľu ho nasledoval James Irwin. Táto dvojica absolvovala zatiaľ najnáročnejší pracovný program na mesiaci. Počas trojdňového 67 hodín trvajúceho pobytu nazbierali 103 kg mesačných hornín. Za tento čas urazili mesačným žípom takmer 25 kilometrov. Kozmonaut Scott názorne demonstroval Galileovu teóriu, pustil súčasne kladivo i pierko a oboje dopadlo na mesačný povrch naraz. Po štarte modulu z povrchu mesiaca nasledovalo ešte vyslanie výskumnej umelej družice a návrat z vyše 800 tisíc kilometrovej cesty medzi pozemšťanov, ktorí opäť poodkryli tajomný závoj vesmíru. Nie len vesmír, ale jej more ukrýva mnoho tajomstiev. V Černomorskom modrom zálive zriadili laboratórium Oceanologického ústavu Akadémie vied Sovietskeho zväzu. Prieskumníci morských hlbín tu pracujú metódou dlhodobých pobytov pod vodou. More predstavuje nesmierne bohatstvo. Morská voda obsahuje všetky známe minerály. Tu sú ukryté mnohé terajšie i budúce zdroje potravy. Preto je pozornosť vedcov upriamená na morské hlbiny.
Oceanárium vo Veracruze, malom prístave v Mexickom zálive, sústredilo podivohodnú zbierku. Za 2 roky od otvorenia nasťahovali do 75 sklenených a oceľových nádrží so sladkou a slanou vodou možno tu nájsť japonskú kométu, koríše z Mexického zálivu, kraby, raky, či druh piraňas pochádza. Neustála cirkulácia vody udržuje správnu teplotu a vytvára pre všetkých obyvateľov oceanária takmer dokonalú náhražku prirodzeného prostredia. Ešte raz Mexiko a more, vlastne piesočnaté pobrežie Mezquitalu. V týchto miestach zbierajú obyvatelia dedinky El Nid, Las Turi, ktoré potom šikovné ruky indiánskych potomkov zručne opracovávajú. Celá rodina sa zúčastňuje na tejto práci, ktorá je tradičnou obživou a koníčkom zároveň. Talent, tradícia a úsilie sú zhmotnené v zaujímavých suveníroch, vyrobených z dreva a mušlí, ako napríklad táto váza, ukrývajúca miniatúrny hudobný nástroj. Dobové nástroje a hudba starých majstrov zazneli na nádvorí starej radnice. V rámci letných bratislavských hudobných slávností vystúpil belgický súbor Consortium Anticum.